Tak išli sme do zápasu určite, že vyhrať, ale proste ten prvý počas nám úplne nevyšiel. Tréner nám aj prizvukoval veci opakujúce sa, napríklad dostali sme veľa košov z rýchleho protiútoku a to sa nám proste nesmie stávať a musíme na tom pracovať, hlavne aby sa to zlepšovalo. V prvej štvrtine množstvo individuálnych chýb, 8 stratených lob narátaných, ani streľba nám dnes nešla podľa našich predstav. No, nebol to vec ono. Vieme určite lepšie zahrať ako napríklad proti slnečným superom, ako napríklad Ružomberok a takto sme určite lepšie hrali. A proste vieme, že to nie je ono, ale musíme na tom ďalej pracovať a vyvarovať sa týchto chýb. Práve na to som sa chcel opýtať, pretože naozaj na tých silnejších sa už dokážeme vybičovať, ale potom, či už je to Šamorín alebo Rožňava, stále ako keby nám tam chýbala motivácia. Je to také paradoxné, pretože to sú týmy, ktoré by mali byť pre nás hrateľnejšie. Určite musíme do každého zápasu, keďže to sú slabší, je to slabší super, tak vlastne hlavne s dostatočne veľkou bojovnosťou a tu nám napríklad aj dneska chýbalo a sa to odzrkadlilo. A proste sme mladé hráčky, tak proste musíme dať do toho úplne všetko a robiť naplno vlastne všetko, čo sa dá. A práve tá bojovnosť by nás mala zdobiť a v tomto stretnutí už k tomu koncu sme pôsobili aj dosť rezignovane. No, už nám odchádzali aj sily a proste ukázalo sa to a máme na čo sa pracovať, hlavne aj po kondičnej stránke, ale proste aj po viacerých herných činnostiach.